Pri hokeji ešte zostaneme, pretože zimný štadión bol minulý týždeň dejiskom turnaja policajtov. Uplynulý piatok sa zimný štadión stal jednou z najbezpečnejších lokalít v našom meste. Na tunajšom ľade sa totiž stretli muži zákona z niekoľkých miest západoslovenského kraja. Dôvodom bol hokejový turnaj ozbrojených zborov a ozbrojených zložiek o pohár riaditeľa okresného riaditeľstva policajného zboru Nového mesta nad Váhom. Zúčastnilo sa o 6 mužstiev v rámci krajského riaditeľstva policajného zboru v Trenčíne, ako aj krajského riaditeľstva v Trnave, tu mužstvo z Piešťan. Ja som rád, že naši policajti aj takýmto spôsobom športujú, rozvíjajú nielen telo, ale aj ducha. Som rád, že tento zimný štadión máme a že sme ich tu mohli privítať. Turnaj sa pritom nekonal z nedostatku pracovných povinností. Podujatie bolo totiž zorganizované v rámci telesnej prípravy policajných zložiek, pričom si kádre svoje sily merali vo vzájomných zápasoch, ktoré trvali 20 minút hrubého času. Jedná sa o prvý ročník, vyskúšame, ako dlho sa táto tradícia udrží a akým spôsobom sa to bude ďalej vyvíjať. Je dobré, že sa s príslušníkmi policajného zboru môžeme stretnúť aj ináč ako pri cestných kontrolách a môžeme získať k sebe aj iný pozitívnejší vzťah. Po oficiálnom otvorení si primátor mesta Jozef Trstenský ako aj viceprimátor mesta Vladimír Fraňo prevzali pamätné listy, ktoré boli poďakovaním za dlhoročnú spoluprácu mesta s okresným riaditeľstvom policajného zboru. Ďakujem pánovi okresnému riaditeľovi Jamriškovi, ktorý celé toto podujatie zorganizoval. Čo sa týka výsledkov turnaja, víťazný pohár si vybojoval káder z Trenčína, no a novomestskí policajti skončili na poslednom 6. mieste. Juraj Uríšek, Televízia Pohoda.